Čo je odporúčania kód na Binance? Odporúčania kód na Binance je špeciálny kód, ktorý musia noví používatelia zadať pri registrácii na platforme. Tento kód, známy aj ako ID odporúčania, umožňuje novým členom využívať zľavy na obchodné poplatky, zatiaľ čo osoba, ktorá kód zdieľa, získava odmeny. Najnovší a platný Binance odporúčania kód je DSCNT20. Považuje sa za najlepší kód na svete, ponúka najvyššiu zľavu na provízie a je platný doživotne. Aké výhody získate, keď sa zaregistrujete na Binance odporúčania kódom DSCNT20? Keď sa zaregistrujete na Binance pomocou odporúčania kódu zobrazeného na obrázku, získate 20% zľavu na obchodné poplatky a navyše bonus za registráciu vo výške 600. Aby ste tento registračný bonus získali, musíte splniť úlohy v centre odmien. Po registrácii na Binance, ak si kúpite BNB tokeny, vaša zľava na poplatkoch sa zvýši až na 45%. Táto zľava platí pre spotové obchody aj pre futures obchodovanie. Čo je odporúčania kód na Binance? Odporúčania kód na Binance je špeciálny kód, ktorý musia noví používatelia zadať pri registrácii na platforme. Tento kód, známy aj ako ID odporúčania, umožňuje novým členom využívať zľavy na obchodné poplatky, zatiaľ čo osoba, ktorá kód zdieľa, získava odmeny. Najnovší a platný Binance odporúčania kód je DSCNT20. Považuje sa za najlepší kód na svete, ponúka najvyššiu zľavu na provízie a je platný doživotne. Aké výhody získate, keď sa zaregistrujete na Binance odporúčania kódom DSCNT20? Keď sa zaregistrujete na Binance pomocou odporúčania kódu zobrazeného na obrázku, získate 20% zľavu na obchodné poplatky a navyše bonus za registráciu vo výške 600. Aby ste tento registračný bonus získali, musíte splniť úlohy v centre odmien. Po registrácii na Binance, ak si kúpite BNB